Tibor Gašpar, Viliam Karas sú našimi hostiami. Pán Gašpar, ak už vyše roka hovoríme aj o kauze matky Michala Šimečku, aj dnes ste to spomenuli, tak sa vlastne objavila správa o tom, že premiérov syn je konateľom v agentúre Smer, teda v spoločnosti, ktorá teda získava peniaze aj teda za voľby na chod, na kampaň, na rôzne iné podujatia, na fungovanie a teda z tých peniazí je platený aj premiérov syn. Je to podobný prípad ako... Absolútne. Kauza... To už je taká úbohosť, ktorú hľadá Progresívne Slovensko ako niečo, jak ten figový líst zakryt, ten prúser, ktorý majú, pretože dať do porovnania to, že niekto pri čerpaní štátnych peňazí cez granty a podpory rôzne falšoval doklady, bankové výpisy, dal si preplácať faktúry 3-krát, teda inými slovami je tu podozrenie, že páchal trestnú činnosť, s riadne transparentným fungovaním politickej strany cez spoločnosť, ktorú má skoro každá politická strana má na to, aby mohla robiť nejaký marketing, organizovať svoju činnosť, nejakú SROčku. Myslím, že niekde v obchodnom registri je aj progresívna firma, tak sa volá tá spoločnosť, a tam má dokonca v predmete činnosti, že výrobu propagačných materiálov pre hnutie Progresívne Slovensko. To, že tam nefiguruje ešte syn pána Šimečku alebo niekto, ktorý je úplne pomenovateľný, ešte neznamená, že to nie sú práve ľudia, ktorí sú z prostredia Progresívneho Slovenska. Ja len chcem povedať, že dobre si všimnite, ako reagoval na to napríklad Igor Matovič, ktorý okamžite povedal, toto nie je téma, to sa nedá porovnávať, to je úplne niečo iné. A viete, prečo to hovoril? Pretože aj on fungoval a funguje ešte v čase, keď fungoval Región Press pod jeho vedením alebo vedením jeho manželky, že sa prelievala reklama a iné veci cez túto spoločnosť z politickej strany na súkromnú spoločnosť. A to bolo ďaleko horšie podozrenie, volajme to podozrenie, ako to, že je niekde transparentne v obchodnom registri zaevidovaný mladší Fico, ktorý robí, ako som už povedal, pre politickú stranu klasickú podnikateľskú činnosť, kontrolovanú daňovými úradmi, riadne zdaňovanú. Porovnáva to s podozreniami z trestnej činnosti u Šimečkovcov je teda smiešné. Pán Karas, poďme sa na to taktiež vecne pozrieť, či toto je ojedinelý prípad, alebo či naozaj takto strany nefungujú. Sú to verejné peniaze, ktoré ale získava už následne politická strana a nejako s nimi hospodári. Tak či sa nemôžeme rozprávať aj o iných stranách, ktoré môžu teda fungovať jednoducho zákonne? Pani redaktorka, ide o normálny zákonný spôsob fungovania, je to v zmysle zákona o politických stranách. Jediné, čo musí strana Smer vysvetliť svojim členom a prípadne voličom, či je v poriadku, že tam je rodinný príslušník syn Roberta Fica. Čo nie je zákon je zakázané, je to v súlade so zákonom, nič protizákonné sa tam nedeje. Jediný argument a otázka je, ale to je vec, ešte raz hovorím, na vyhodnotenie členskej základne, či sú spokojní s tým, že je tam syn Roberta Fica, či nikomu inému zo strany nedôveruje, prečo tam je, či tá odmena je vysoká, vidíte, koľko tam je peňazí, či to má tú hodnotu, nemá tú hodnotu. To je vec na posúdení politickej strany ich členov a potom samozrejme vysvetlí to voličom. Ja vám môžem povedať, že tie rodinné väzby asi necelkom vždy sedia, ale je to vec politickej strany, ich zodpovednosti, ale je to v súlade so zákonom. Ja tam nevidím nič nezákonné.